Čaute všetci, dneska tu máme nové video a vítame nás z našej garáže. Je 4 hodín večer v sobotu a ideme si zrobiť zavesy na môj traktor John Deere L120, aby som už mohol naozaj odtrňať sneh. Takú nechcem. Tam máš staré matice. Ty sa matice. Také. Máš skutky? No, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže, záväz máme pripravený na montovanie, vyvrtali sme si diery, nastriekaný je a ideme si ho namontovať. No. Takže navrtali sme si väčšiu dieru na skrutku pre uchyt kapoty. Dobre, nemusíš viac celkom, že sme si tie skutky veľké. Dobre, takže teraz čo ideme už? Toto tu, na ostro. Na ostro už pôjde? Podložku si dal? Kde máš podložku? Však tu je. Pod maticu? Však aj tu je. Pod maticu. Ešte jednu. Ešte jednu pod maticu musíš dať podložku. Kontrola prišla. No teraz to pekne sadlo. No vidíš? Čo povedal? Že tam tá skrutka robila bordel. Dobre to bude? Tu také pohnuté toto šruby. Tak robíme s nimi. No ešte to ide? Nie. Dobre ide. Tak na jednej strane to už máme namontované a ideme si teraz namontovať druhú stranu. Toto šruby. Idem podržať? To si nedáš. Takže pomaly to montujeme. Museli sme tam ešte také úpravy spraviť. Zavadzala nám tam jedna skrutka, čo sme si ho nevšimli. Ale už to ide. Tie šrubky, čo Jaďa montuje, na to sa montujú pružinu na kapotu, že kapotu pritlačí, keď je zatvorená. Dobre, no a ideme ďalej. Máš podložky? Máš veľké. Desiatky. Skúšiť. To už vlastne nejde? Toto on z batériovku? No. Takže zavesy máme namontované a ideme si kus robiť poriadok a ideme montovať toto. Ale ešte si dáme Čaj. Že som v pohotovosti, keď napadne. Aha.
Ale ešte majáky na treba vypojiť svetla, rampu. To dáme? Takže ešte ideme vyvotať diery. To da kedy len tak. Dáme si sťahováky. Máš to tak vymerané, že by to tak mohlo byť? Takže tam nám treba 2 diery a na druhú stranu 2 diery. Netlač jemne, bo ju zničíš. Dobre. Máme? Takže dáme 2 osmičky skrutky, dáme konštrukciu, hej? Maticu si daj. Toto ti podržím. Druhou ti vojde? Tak daj dlhšie. Takže? Takže je dobšie. Jedna strana, dobre? Poznačíme sa druhú, hej? Pomaly si šrubujeme šruby. Skrutky. Matičku, podložku náš? Tam sú one skrutky. No dobre, dajte jednu matičku. Dobre, daj druhú. Dobre, tu máme to rozbotané. Nemáš tu mať šupku. Tam, vidíš? Takže priatelia, pokračujeme ďalej a vyzerá, že dneska stihneme aj pluh, ale ideme si asi spustiť traktor. A toto už máme napevno zavesiť. Takže toto sa nám dneska podarilo urobiť. Dúfame, že to bude všetko ladiť a pasovať. Takže podarilo sa nám tam dať ďalšiu časť z pluhu. Nie tak, Aťko, musí dať z hora. Zo spodu sú. Nemáš šrubu? Ďalší pokus. Dobre, vieme to kuzliť tak, že nám nevypadlo. No Adam to chce už sfinišovať. Špaku robí. Ale ešte nemáme pluh. Ale už základ na pluh je tu, takže traktor ide tej raste. Ide dole. A uvidíme, či sa nám to podarí. Čiže to som asi kus úspech, no? No, a ty to dvihnem konštrukciu a ty ideš dole kleciky, hej? No, poďme ešte pluh namontovať, či čo? Takže iba pluh by mal ísť? Tak, a teraz prídem a len tak. Ale to nie, no, to neviem, či len tak ľahko, ale budeš musel to ťahať na silu. To horem, či? Nie, dobre, pružinu, ale toto. Dobre, tu mám takú skrutku. A nie teraz pružinu a potom by sme dali skôr. Počkej, prečo si toto tak opačne? To musíš dole, ne? Vyťahni. Tak on?
Nie tak, czy... No, zerki sprawdzimy. Zostanie. Počkaj, povoľ. Tak. Tak. No i nie ma widać, że rozciągnie to ta prużina. No, a takie rozciągniki do czego naburasz. No. Masz to tam? Nie. Așa că mai mare, ce ne de nu. Așa că tu. Așa că nu. Așa. Cari, cocoliti. Czy tu nie siada? No, widzisz? Ručie si musím. No to ja nemáš lanko, ja mám lanko, ale ty si musíš ručne asi. Kus tam dáme čiže zatlač. No a tam ti musí vojsť do tej drážky. No. To čo, ideš nahodiť kapotu? Teraz myslíš, že nám kapota tu sadne? Počkaj na bok nohy. Guma je tam na A teraz toto chyť pako, tak ju ťahaj za sebou. No vidíš? Ty potiahneš, už to pôjde. No to tú šrubku tam musím nájsť. To čo, si spokojný? Super. No takže púch máme namontovaný a skúška bude, keď budeme mať sneh, ale ešte nám treba robiť elektriku, takže ešte budú videá. No skús. A hore. No. Bude to dobre? Super. Čaute.